Mňam. Prečo? A čo mi tak bije? Tepna na krku, až to cítim, čo to je? Pojeďme. Co to je? Fucking dickhead. Ale tak nejaký čapek bude mať AVM-ko a jasne, že ma trafí do hlavy. Motor. Hej, vidím. Sakra, on ide tu, on ide tu, on ide ku mne. Nie, on ide preč. Hej, do rizí hajzo. Chceš motorku povídam, nebo nie? To mi kvetne je jedno, ale keď to nie je tá retardovaná, tak možno nie. Ja viem, či to je tá retardovaná. Aha, budka. Poďme do poliány, poďme do poliány. Nie, do budky, nie, do budky fakt nie. Fuk. Fúk, ale veď nie, choď k ním! Ale my sme mimo zóny. Chceš koržovou clonu? Koržovou clonu, hej? Koržová clona, nasadaj, nasadaj. Koržová clona, hej? Nasadaj, nasadaj! Ale veď koržová clona! Koržová clona, zvonáte, fúk! Koržová clona, fejs pomáha. Mohli byť preč, ani po nás nemusel by streliť. Koužová clona, vole. Popojeď. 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 Ty tam koužová clona, ty nás popojeď. Ó, netrafím. Co to banda budíš ničemu? Ó, jasné. Fucking dickhead. Jasné. Koľko deblokov tu nám ide? Iba traja, Karen. Ja je sundám, ustrelím mu palice. A ten kontajneroch je dačo, či tam je holý bač? Tam je veľa, alebo aspoň na mobilu tam je. No hej, tam 60. Tak na ne kúkám, nevidíme, nie je tu zbraň. Ja tak kúkám, tak mám hlavný. Vidím zásobník zväčšujúci sa. A bizon, tu kar. VVS-ko, najlepšia zbraň na svete, chceš? VVS? Jak sa volá? VSS, tak V. VSS, no tak to vôbec nie je najlepšie zbraň na svete. Ba priam... Ešte lepšie, ak najlepšie by som ho povedal. Čo, Karen? Ty to po mne krásne vystrelil s nejakým karom. Ja mám kar, chceš kar? Nie. Ja som zistil, že mám náboje, ktoré budú rovnaký typ nábojníc, takže... Náboje, ktoré budú rovnaký typ nábojníc. Zbranie, ktoré budú rovnaký typ nábojníc. Lebo asi náboje. Oj, tak nepočúvaj, ty odkedy bereš vážne, čo ja hovorím? Už normálne veci aspoň, ja mám kara a bizona. Čapaci? Na tý koni. Ide tu. A čo teraz s ním? Ale to odbíhať teraz. No je. Vnútri je? Hej, čo to dal, instantný. Jeden je bláva, to by pravi. Damn, bitch! Sedl som ho. Jesus Christ, that's Jason Bourne. Sedl som ho. Sedl som ho. Oh, more! Bizon. Jest bizon. Takže ne, bizon bude ich celkom, ne? Jest bizon. Jedničková helma. Sakra, mňa zabije zona, pretože mám málo HPčok. Karen! You need to hold on, do not leave me. Ja. A veď, Popojeď! Toto tady jezdí, vole, ja ho sundám ešte, to stihnu. Hej, ty lezele! Ty brdláku! I'm dying. Motorka, don. You got this. Ale ty to prežiješ na rozdíl ode mne. No nie, no neviem. Nie. Vieš, Karene, musíš zdrhnúť. Tak ale to aj tak nedám, to už nedám. Tak skúsim to, ale to už nedám. Bombica, nie! Do reci! Bombica, nie! Do reci!
Bombice predo mną, bombice za mną. Nie, śmig! Śmig! No teraz... Teraz mu skapać do słowa. Nie. No! Pero mám taký pocit, že tu máme company, bad company. A tady máš helmu. Jo, no. Vole, jo. Jo. Počúvej mne. No, oh, toto je shit ten fuck. Helmu. Shit fuck. Zabil som ho. Ty fuck si ho som dal? Ja som pod vodou. Nokol som ho. Mám ťa oživiť? Hej, hej, ale počkaj. Ty vole, nokol Teo. Sakra, ja sa utopím, robíš si srandu. A snažím sa tam prejsť? Tak ja sa tu zaseknem a nemôžem ísť ani von. Nie, počkaj, teraz môžem. Ale... Teo, niekto napravo od teba chodí. No. Som zaujímavý. Bože, to musel byť pohľad na mňa. Mám tady pro tebe mašinku, Tome. Není to žiadny zázrak, ale mám dobrý pojíždení, to stačí. Neviem, štekli ma v nose, mám pocit, že si idem kichnúť, ale nejde mi kichnúť. Nevidím žiadne blbečky. Počúvej mne. Ja ho vidím! Ten červený dom! Ten červený... Jo, jo. A tam je druhý. Vidíš ich? Áno, teraz idú, vidíš, dvaja, idú smerom k tej farme, šli od toho červeného domu. Šibe, aké iné, aj tu sú nejaké pred nami ešte. Čo to je, ja si akurát odložím zbrane. Čo to je? Je to možné, aby to, oni sú ale z dvoch rôznych strán. Ale more, veď som strieľal tiež. Ideme do tých hangárov, či do tých domov? Podľa toho, kde pôjdu oni. Kokos! Čo? Ja to točnem, prdnem to takým barákom, kde stopro nebude ani ideme zbraň. Idem tu na taký dom, izečke, vidíš taký ten? Bungalow. Ty si šel tam, jako? Jo, do prdele. Mám helmu ani batoh ani nič. Auto! Ježiš! Idem. Ne, ale že auto, že pôjdem po auto a môžem ťa vyzdvihnúť. Máš auto? Veď som rával, že tu ide auto. Máš chleba? Poď chceš! Ty vole, nasedám. Naskoč na korbu! Nebo aj tam, to je... Popojíždí. Fuck! Fuck! Ujíždíme. Ja sa vyhýluju. Podívej sa, tady sú veci. Ale ja som ti to říkal. Už tady má pro nás istotku. Á, bugy. Ne. Fuck! Á, moro. Nech ti nehebe. Ty si nás udal, ty nebylka. Zóna je až tak, kde v Budapešti, počúvaj. Počúvaj, mám nejakú veľkú mapu teraz. Tóri ti. Ďak ju dám späť. Čo ako? Ja som niečo klikol, nejakú kombináciu a zrazu mám mapu proste. Väčšiu tú minimapu. Mám 4 energetiaky. Fúha, ja mám veľkú minimapu, z ktorú nevidím. Helma, we get bad company here. I tady debil. I got them in my sights. Jo. Tebe, ty vole. Ustřelí vám palice. Mám ho. Berem ho. Tu je ďalší.
Zabil som ho! Jo, som dobrej. Ah, gebalte ladung! Gebalte ladung! Ukažte ma. Do prdele, nemám dnes rajlovanie. Je to profesionálny kebalte ladung hádzač. Kamo, ukáž to. Ja mizím. A to je ďalšia. Tak dobrá, asi pôjde po mne.